Stalo sa vám niekedy, že si začali spomínať v čase, ktorý vám prišiel ako dokonalý? Ako bolo všetko krásne, všade čvirikali vtáčiky a svet bol pestrejší. A chceli ste sa tam vrátiť späť. Život bez problémov, ktorý by vás obral o čas. Nostalgia je emócia, ktorá sa často opisuje ako sladkohorká túžba po minulosti. Zvyčajne po období spojenom so šťastnými spomienkami či pocitmi. Často sa charakterizuje ako istý druh smutného potešenia, ktoré zvyčajne zahŕňa túžbu po spomienke na minulosť. Nie je človeka na zemi, ktorý by nezažil aspoň raz v živote nostalgiu. Ten pocit, že niekedy bol svet lepší, ako i všetko okolo nás. No keby sme sa zamysleli trošku viac do hĺbky, zistili by sme, že ani vtedy nebol svet tak krásny, ako ho teraz vnímame. Vtedy naše problémy možno boli iné a teraz nám to príde ako malichornosť. No vtedy to bolo to problémové, to podstatné. Nedokázali sme si v tom momente užívať tú prítomnosť a teraz, keď naň spomíname, sa chceme vrátiť, lebo náš jediný problém bol ten, že sme problémy nemali. Myslíme si, že bol vtedy život krajší, no v realite bol taký istý ako teraz. Možno o pár rokov, týždňov, či na smrteľnej posteli sa vráti a bude nad ňou nostalgicky spomínať. Taký divný pocit, že to, čo práve robíme, bude niekedy spomenuté v konverzácii, alebo sa k tomu vrátime ako 50, 60, 70 ročný, pozerajúc do stropu a zamýšľajúc sa, kde to všetko išlo zle. Alebo dobre. A aké to bolo obdobie, keď sme boli tínedžeri, mladí, dospelí, deti. Nikto nevie, čo sa stane v budúcnosti. Nejdem ani hovoriť o tom, že či tá vôbec budúcnosť bude za 5, 10, 20 rokov existovať, no keby náš svet bude pravdepodobne úplne iný. Pozrime sa na posledných 6 rokov. Ľudia vyrastali v covide, potom prišla vojna, potom prišlo AI a kde sa až vyvinulo. Možno problémy, ktoré si myslíme, že budeme riešiť, alebo riešime teraz, tak reálne nebudú ani existovať. Všetky veci sa budú riešiť digitálne a cestovať budeme len teleportáciou, ktorú vynaliezne niekto a následne mu to niekto ďalší ukradne a spraví to do reality, lebo on má peniaze. No, jednou vecou sa riadím. Či príde nejaký cyberpunk obrad, alebo nastane ďalšia pandémia, či zombie apokalypsa, či hociaká globálna katastrofa, alebo čokoľvek iné. Chcem byť na to pripravený. A chcem mať všetko pripravené na to, že keď sa to dokašle, budem vedieť, čo budem môcť robiť. Osobne prvá vec, čo sa stane po tom, čo si raz našetrím a kúpim dom, bude vykopanie bunkra a ten bunker mi verte, že bude sakramensky veľký. Lebo s tým, ako sa svet vyvíja a ako sa môžeme zamyslieť nad touto neistotou, čo bude o 5 rokov, čo o rok, nie na tož o 10, 20, chcem mať tú istotu, že pri najhoršom sa zavriem do bunkra a nevyliezem odtiaľ 5-10 rokov a budem na to ready. A práve v ten moment budem sedieť a spomínať na to, ako som ako 17, 18, 19 ročný sedel na vlakovej stanici, pozeral do mobilu, myslel, že mám obrovské problémy v živote
Že to, že moje známky nie sú čisté jednotky a to, že škola vyvíja nejaký tlak, je najväčší problém života a sveta. Budem sedieť a pozerať sa do blba a hovoriť si, že aký bol vtedy život krásny. Ako bolo všetko živšie. Budem preorganizovávať tú istú pyramídu plechoviek už 55. krát. Jednu plechovku po druhej, lebo môj mozog už nebude dokázať chápať, že čo sa deje. Možno budem sám. Možno budem s rodinou. Možno budem s obsom alebo mačkou. No, všetky tieto veci sú len otázkou času a není vôbec nerealistické, že sa zbláznim v tom bunkri. A jediné, nad čím budem vedieť rozmýšľať, je práve tieto nostalgické chvíľky. Čo som robil ako tínedžer? Ľudí, ktorých som poznal. Kamarátov a kamarátstva, ktoré som mohol mať a na ktoré som zanevrel. Lebo som si myslel, že tie problémy, ktoré tam sú, v tých kamarátstvách sú podstatnejšie ako reálne celý ten vzťah. Život bol krajší, ľudia boli šťastnejší. Slniečko svietilo a príroda bola pestrá až neónová. No teraz som sám a možno nie. Zavretý v bunkri, čakajúc na vyslobodenie a bezpečie, ktoré vonkajšok neposkytuje. Pokiaľ chceš viac takýchto poetických zamyslení, overthinkov na mojom kanáli, napíš to do komentára alebo sa pripoj na môj Discord server. Daj like a vidíme sa u ďalšieho videa.